Kyslíkový enzymák vďaka hojaciemu účinku kyslíka môžete používať aj v lete, kľudne raz za týždeň. Nemusíte sa báť žiadnej fototoxickej reakcie, samozrejme ochraňovať sa treba. Ukazujem, na čo si nesmiete zabudnúť dať pozor pri nanášaní enzymaku. Najviac stariniek pred uškami, za uškami. Ak nechodíte kozmetičke, ktorá by vám to vyčistila, a taktiež okolo nosa záhyby, tam dajte dobrú silnú vrstvu, včapkajte kyslíkového enzymaku a nezabudnite na chrbáty rúk, dekolt a krk a po 20 minútach dobre vymyť a natrieť kyslíkový krém alebo kyslíkovú nočnú masku.